pri vysielaní decembrového GLM News. Dnes sa pozrieme na mikulášske korčuľovanie, vianočný punč, happening, filmový festival a návštevu školy pre mentálne a fyzicky znevýhodnené deti. Ahojte, dnes sa Tomášička preniesla na ľad. Poďme sa pozrieť, ako sa im tu páči. Takže s kým tu dnes som? Sofia, Barbara, Hanna. A ako sa vám tu dnes páči? Je to tu super. Dosť dobré. Hej, dosť dobré to je. Ohodnoťte vaše korčuľovacie schopnosti, prosím. Tak 3 z 10. Tak 3,5 alebo 4 z 10. 2,5. Ale prosím vás, máte sa na čo tešiť, toto je každý rok, takže užívajte. Ako sa vám tu dnes páči? Úplne super. Výborne tu je, bola aj Santa, takže super. Ako by ste ohodnotili vaše korčuľovacie schopnosti? 10 z 10 a pozrite si aj náš TikTok na Instagrame. Asi 14-10. Dobre, tak užívajte ešte. Dnes vám prinášame exkluzívny rozhovor z ľadu s pani profesorkami, ktoré nám predviedli dneska nádherné triky, ako sú napríklad krásne oblúčiky a citróniky. Vidíme sa aj budúci rok? Určite! Máte sa na čo tešiť. V predvianočnom období sa na našej škole konala charitatívna akcia Vianočný punč. Žiaci tu predávali vlastnovručne vyrobené výrobky a spoločne tým vytvárali sviatočnú atmosféru. Výťažok z akcie poputoval na charitu a ukázal nám, že vďaka ochote pomôcť dokážeme šíriť radosť tým, ktorí to potrebujú. Dobrý večer. Dobrý večer. Ako si užívate? Ja si to užívam veľmi. Teším sa, že nás je tu tak veľa, že prišlo veľa rodičov a prišlo veľa žiakov s krásnymi výrobkami. A aké ste mali očakávania? A naplnili sa? Myslím, že áno. Očakávania som mala dve. Jednak som sa tešila, že strávime spoločne krásny čas predvianočný pri Vianočnom punči. A druhé očakávanie som mala, že vyzbierame čo najviac peniažkov predajom našich výrobkov a venujeme ich na dobročinné účely pre zdravotne znevýhodnené deti. A podľa toho, ako pozerám, ako sú prázdne stoly, tak sa nám to určite podarilo. Takže sa naplnili. Tak to sme radi. Ďakujeme. A ja som moc rada. Ďakujem, že ste boli. Všetko dobré. Vyzbierané peniaze našej charitatívnej akcie sme boli zaniesť do školy pre deti s mentálnym a fyzickým znevýhodnením. Sme radi, že sme mohli touto cestou pomôcť a spríjemniť ich každodenný život. Ahoj, s kým tu dnes som? A čo ste mali dnes na škole? My sme mali dnes na škole besiedku. A páčilo sa ti? Áno. A ty si bol, čo si bol? Aniel. Aniel? Aká bola tvoja najobľúbenejšia časť? No, moje najobľúbenejšia časť, keď sme pripravovali všetko. Ďakujeme. Na našej škole sa uskutočnil už 5. ročník Malého modrého filmového festivalu. Premietali sa filmy s myšlienkou, že bez odhľadu na rozdiely sme si všetci rovní a každý z nás je smrteľný. Festival priniesol silné posolstvá a prinútil divákov zamyslieť sa nad hodnotou ľudského života. Dobrý deň. Ako vznikol tento nápad vytvoriť tento malý modrý filmový festival? No, dobre, tak tento nápad vznikol tak, že sme sa rozhodli deťom priblížiť problematiku ľudských práv trošku iným spôsobom ako na klasickej vyučovacej hodine, lebo si myslíme, že precítenie nejakého filmového zážitku, filmového príbehu im dá mnoho viac, že to teda prebieha aj v rovine poznania, aj v rovine precítenia a vtedy je ten zážitok silnejší. A posledná otázka, čo by ste povedali žiakom, ktorí tu dnes nemohli byť? No, že nám je ľúto, mnohí boli odcestovaní, takže určite snáď bude príležitosť niekedy v priebehu budúceho roka alebo nasledujúcich rokov a keď budú ich vyučujúci ochotní poskytnúť priestor na hodine, radi im poskytneme tie filmy, aby si ich mohli na vyučovaní pozrieť. Ďakujem veľmi pekne. Rok 2025 sme ukončili tradičným vianočným happeningom. Užili sme si zábavu v podobe netradičného športu, vystúpení a Just Dance. Celá akcia vytvorila príjemnú atmosféru, spojila žiakov a spríjemnila nám predvianočný čas.
To bolo všetko z tohto vydania Galano News. Sledujte nás aj na budúce a nezabudnite, na našom gymnáziu sa stále niečo deje. Majte sa krásne, píšte nám básne.